Knižnica je podľa môjho názoru chrám múdrosti, plný invencií, nápadov a inšpirácií. Myslím si, že každý z nás si tam nájde knižku, ktorá ho osloví a tu si potom následne zoberie do svojho príbytku a potom si ju číta doma. Môj vzťah ku knižnici už od malička bol veľmi zaujímavý. Veľmi rád som tam chodieval kvôli tomu, lebo sa tam nachádzalo množstvo kníh, ktoré ma veľmi fascinovali. Ale hlavne som mal rád sekciu detské umenie. Ako prvé, keď som tam hľadal nejakú knižku, tak vždycky ma ako prvé upútala obálka knihy, jej farebnosť, jej nápad. Potom som si ju následne zobral domov a doma som si ju potom čítal. Keď som tieto knižky doma čítal, tak po vzhľadnutí textu vždycky som mal taký pocit, ako keby som tam mal niečo dokresliť alebo niečo tam ešte dotvoriť a nejakým spôsobom ešte povedať tie slova toho spisovateľa, ale samozrejme tým výtvarným jazykom. A myslím si, že aj toto bola tá moja taká prvá cesta, keď som sa rozhodol ísť aj na strednú školu a potom následne na školu výtvarných umení na odbor ilustrácie a grafiky ku môjmu úžasnému profesorovi Dušanovi Kalajovi. A tam som vlastne tie svoje vízie a tie nápady stvárňoval do svojich kníh. Zatiaľ som ich ilustroval už asi okolo 20, či to bolo pre detičky alebo pre dospelých. A myslím si, že toto je taká moja doména a veľmi rád to robím a dúfam, že ma invencia a nápady ma neopustia. Už od malička som rád chodíval do knižnice. Rád som čítal knižky a hlavne tie rozprávkové. Viem, že určite som robil asi takú jednu fatálnu chybu a keď som dostal knižku, tak ja som vlastne dokresloval do tých voľných miest, kde neboli vlastne ilustrácie, svoje obrázky. A myslím si, že aj v tomto musím vlastne si odčiniť svoje hry z detstva a vlastne preto asi možno aj ilustrujem knižky pre detičky, aj pre dospelých samozrejme, s tým, že sa snažím tam do toho vniesť tie svoje nápady, invenciu. S Oravskou knižnicou v Dolnom Kubíne som spolupracoval už vo viacerých projektoch, kde sme prezentovali knižky, ktoré som ilustroval. Ja osobne som tam prezentoval vlastne ilustrácie. No ale mali sme aj také projekty, kde boli aj detičky, čiže mali sme s nimi workshopy a tieto akcie boli veľmi úžasné, lebo myslím si, že deti patria do knižnice a takýmto spôsobom ich vieme prilákať, aby do nich vstupovali s tým pocitom, že tam chcú ísť a tým pádom následne si aj nájdu tú svoju obľúbenú knižku a ktorú budú v podstate potom čítať. Ja si myslím, že Oravská knižnica prešla veľkou obrodou, nielen tým, ako je krásne vydomená, majú nádhernú budovu, ale myslím si, že majú tam kopu úžasných a skvelých kníh, ktoré si čitatelia môžu zobrať domov a v podstate čítať ich v tichu svojich príbytkov. A myslím si, že táto knižnica má vysokú úroveň a pevne verím, že sa bude stále táto úroveň zvyšovať a ľudia tam budú chodiť veľmi, veľmi radi a vždycky tam nájdu to, čo budú potrebovať. Veľmi zaujímavá otázka, či tu bude knižnica o 70 rokov. Ja osobne si myslím, že áno, len má to jeden taký veľký otáznik a to sú čitatelia. Tých čitateľov musíme nejakým spôsobom dostať do knižníc a tým pádom prežijú aj knižnice. Vieme, že teraz je doba digitalizácie, ale ja osobne si myslím, že keď máte v ruke knižku, keď cítite jej vôňu a jej gramáž samozrejme, tak je to absolútne iný pocit, ako keď to len čítate na internete. A pevne verím, že knižky budú aj v takejto podobe sa vyrábať, a ja im prajem zo srdca, aby vydržali nie 70 rokov, ale minimálne 700 miliónov rokov. Oravskej knižnici v Dolnom Kubíne prajem veľmi veľa, hlavne detských čitateľov, samozrejme aj dospelých čitateľov, ktorí tam budú veľmi radi chodiť do ich priestorov. Ďalej im prajem, aby získavali výborné projekty a granty, ktoré ju posunú zase do ďalších dimenzií. A pevne verím, že Oravská knižnica si nájde pevné miesto medzi širokou verejnosťou.